Čau, Elko, mamku, kterou já si igla. A teraz pauzou som to, lebo tam povedať jednu výbornú správu. Budem hovoriť normálnym hlasom. Mám tu pitie, ale chcem sa teraz napiť. Mám tu aj Red Bulla, ale nepotrebujem ho, takže mám tu aj jogurt. Takže za prvé, môžete počuť iný hlas odo mňa. Prečo? Mám nový mikrofón. Genius! Na Mikuláša dneska, 6.11. bol parádny. Dokonca ve škole som jedného zbil. Oh yeah. To som aj namalovaný, to je strašné. Prečo teraz neboli také videá? Je 4:30, už by si mohol prestať. Skončí. Sorry, veľmi sa zadol. No takže za druhé, nemal som náladu, za tretie trochu aj pokazil mikrofón, počítač. Takže môžem sa rozoberať. No jo, zase u Girl of Poker. A je na to, trochu som aj pomývázával na zbytečnosti, takže hotovo. Keď vám nebavia také oddychovky, tak pardon, ale ja mám takéto oddychovky veľmi rád. Pre mňa sú výborné. Fakt, že výborné. Teraz sú Manifit. A keď sa pýtate, že ako sa dá táto hra, tak čo sa potom nikto nepýta, tak je to, dajte si do Google, čo máte do tvrdej I, pre to trojku, je akože vbehla trojka a tam prvé Gamebox, alebo čo také tam je, Gamebox.com, alebo ja neviem, pardon, ale čo také, ty vole. A tak, tam sú aké také hry, celkom dobré sú aj. Možno začnem gameplay na jednu hru. Nepýtajte sa ešte na akú. Nemám ho ešte dobre vybrať, takže ale dúfam, že sa podarí. No ale ešte nepredbiehajme udalosti. A teraz sa do toho vrhneme rozmýšľania. Aj keď tu vlastne rozmýšľanie není, no toto je o dosť viac náhodnejšie než normálny poker. Ty vole, čo idú stále do toho, ja môžem osrať. Ujebať. Bože. Toto je strašné. A Freedom podľa mňa nič nemá. Tak čekuje. To by dal viac. Vidíte, a teraz zložil dokonca. Debil. Úplný blbec. Hej. Ja keď som bol malý, tak ja som stále do tohoto púšťal, ja som úplne rád to tak hral. Sice stále som ešte dieťa, ale už som nejak tak vyspel. Až na to, že na Vianoce dostanem nový počítač, to bude ešte lepšie, to môžete čakať. Možno aj nový kanál vlastne už aj bude. No, ale buď bude nový kanál, kde budú vlogy, čo bude za pade, som veľmi rozumný, že igla. Som veľmi rozumný, že igla to dáva tiež veľký zmysel. Proste nový kanál, menom Iglo Vlogs, by sa tak volal asi, neviem, ale to bude za 50 alebo 100 odberov. Možno aj za viac. Ale ja by som chcel už ten nový počítač, lebo tu bude mať aj lepšie veci
Vlastne budem aj Minecraft, aj také debilné všetky natáčať. Alebo tento bude, alebo tuto si kúpim novú grafickú kartu, ktorá bude lepšia, kvalitnejšia, silnejšia. A s tým by som išiel do toho, ale to radšej nie. Stačí mi 5 alebo 4, 5, 6, 7, 8. Dúfam, že dojde tá 5. Dorici, teraz akurát musia byť také lagy, keď môžem vyhrať. No, jo, mám pár sedmičku, to je dobré. To je tiež dobré. Ja viem, že nevyhrám, ale ja ich môžem osrať. Dorici. Tak to bolo aj o dosť väčšie. Ale tak, keď mal Ačko, tak to by bolo najväčšie od toho, ako by mohlo byť to číslo. Za chvíľu pôjdem na tréning, takže asi to sa dotočím a možno ešte jedno video, neviem. Ale keď za chvíľu pôjdem na tréning o 4:00, takže 15:33, po 4:00, pred chvíľou snežilo, ja neviem čo. Pardon, buchol som do mikráku. To bol sneh, jak snežil, to bolo neuveriteľné. Ale vypočujete telku, tak sorry, lebo mám zapatú v druhej izbe. Alebo vlastne nie v druhej izbe, ale tu vlastne stále hovorím, tu hneď, ja som v tejto izbe, takže mám ho zapatú, lebo ja vždycky, keď takto som na počítači, tak mám zapnutú telku. Mal postupku 5, 6, 7, 8, 9. 5 čísiel, čo išlo takto do radu, tak to je postupka a s tým sa ide na to. Keby ste nerozumeli tomu pokru, tak si normálne dajte pravidlá pokru, alebo ja neviem, čo ste tak chceli. Dúfam, že už to nie je také dosekané, ako všetky videá, som fakt odstraňoval. Možno nie. Ja Google Chrome asi ešte odstraním, ja ho vôbec nepoužívam. Ja ho nemám ani moc rád. Ja dám hneď fold. Ja za chvíli švarnem, ty vole, budem musieť ísť do akého súboju. Ja som robil aj aké som mal karty. Ja som tu 2 zuby, jeden mi vypadol. Oni ma akože neštali, ja som si na ne zvykol. Najprv naštval, ja som si teraz na ne zvykol. Ja som sa stále s ním tak hral. No a teraz mi je jedného ľúto a sa hrá s jedným. A vydáva také divné zvuky, čo ste mohli počuť. Teraz som si strhol slúchatka, nemám moje obyčajné normálne s mikrofónom, ale už úplne obyčajné. Úplne stačí, ale sa mi zdá, že nič není počuť, takže stop. Dal som to na najvyššie. No, nedal už na najvyššie, ale dal som to dosť vysoko, že sa hrám s tým švou. Jen to vypadlo. Dal som to celkom dosť vysoko, tak dúfam, že budeš počuť, ale ja to aj tak nepočujem stále. A serem na to. A idem už do toho, nech vypadne a hotovo. Za chvíľu vlastne končíme, takže čau, ves, mamoško, houby, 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 houby. Mám postupku, 3, 4, 5, do chvíľu chýba mi cirka 7.